Kúpko nejaké letky. Prvá vec, čo ma zaujala, Mišo, ty máš 10-hodník Monster? To je áno, však si nepamätáš zo základky. Tu máš na prídel. Čo? Wow, ukáž, čo tu píše Marťanko, wow, odpadnem. To ty keď uvidíš, ja mám v taške, tá odpadneš tiež. Mišo, toto nás dneska čaká, tam ten vrch. No Mišeno, idem ochutnať tvoj toastík. Ňam, pozrite. Taký výhľad mám na Tatry. Tak toastík mám. Život nemôže byť krajší. No, takže pozrite sa ľudia, aké tu máme ceny za parkovanie. Taká vtipná príhoda sa nám stala, prišli sme na parkovisko jedno také dobré a tam písalo 5 € na deň. Ale typek nás instantne vyhodil. A možno, že on tam nerobil, Mišo, možno, že on schválne nás tam dal. Myslíš, že takýto oný šufrikant? No a nás poslal tu, ale my sme najprv šli do ešte iného parkoviska. Tam písalo 15 € na deň. A my že... Tak sme prišli tu. My si mysleli, že bude 8 € na deň, lebo aj Mišo si tu pamätá, aké tu boli ceny. Tu presne pri tomto kostole. Tam vzadu je parkovisko a tam týpek nás vyhnal, že už dneska sa tu neparkuje. Asi ideme na to 15 eurové, asi aj je to dobré. Už tých 15 € znie ako lukratívna ponuka. Ty si môj baťoch? No. Ty kokos, čo ti dáva? Ukáž, ja chcem cítiť tvoj, aký má. Počkaj, ty mi chceš dať z tohto tu maličkého baťošku? Nič, dobre, nechaj si ho. To ešte ja ti dám dať, čo tam. Ty sa máš dosť toho. No nič, prvé kroky máme za sebou. Sme tu takto nabalení. Mega. Budeme sa vám hlásiť v každom dôležitom bode. No, takže ešte sme len vyšli z parkoviska a máme prvý fuck up. My sme totiž to počítali, že na Terryho chatu sa pôjde cca 3 hoďky. Dali sme si hodinku rezervu, takže 4 hodiny tam, 4 hodiny dole. No, ale teraz sme si otvorili mapy.cz. Dali sme si turistickú mapu. A píše tam 4,5 hodiny. Hore, 3,5 hodiny dole. Mali sme predpoklad, že budeme dole už o 16:00. No, mýlili sme sa. A zatiaľ pôjdeme dole už noc. Ale my ideme pripravení, že Michal? Áno, máme čelovky. Máme čelovky, Michal urobil akože research, čo všetko treba. A sme pripravení na všetko. Okrem lavín. Prešli sme ani nie 500 metrov a máme tu prvú prekážku. Potrebujem za mačky, lebo vidíte ten chodník? Je sa tu extrémne šmíka. A je to tu... Vyťahujeme ťažký arzenál. Počkajte. Tak toto je sila. Let's go! Kámo. Jaké dobré. Vibe check! Aktuálne ideme na... Kam sa ideme? Na hrebienok. Na hrebienok. Nevládzem, nohy sa mi motajú, moja taška má asi 1 000 000 kg, ale my sa nezdávame. No, a poďme sa porozprávať, jak stúpeme zatiaľ, že čo všetko treba do takých Tatier cez zimu. Takže začneme úplným základom a to je naša výstroj. Treba byť dobre oblečený, vždycky si pamätať, že treba mať viacero vrstiev na sebe, nielen jednu hrubú, aby ste vedeli po prípade dať jednu vrstvu dole a ísť ďalej. Potom samozrejmosťou sú mačky, keďže ja by som už od začiatku asi nevystúpal toľko bez mačiek. Poistenie. Poistenie je dôležité. Vlastne dajte si dobrú poistku, že keď dačo sa vám stane v Tatrách, tak aspoň, že rodičia zarobia na vás. Môžu si kúpiť nové auto, nový byt. Hej Michal? Práve. Michal si dal 100 000 eur na smrť, takže je pripravený sa už nevrátiť. Michal, ide nám vlak, ale zlým smerom. Hore treba ísť ujo. No takže museli sme sa tu zastaviť, lebo Michal nevládze. Ale ja nevládzem. Takže som si dal vodu. Ale Mišovi to prospelo. No dal som si Snickers. Dámy a páni, Maťo kúpu Snickersky.
A neviem, čo s ním spravil. Ale sú jak keby som betón jedol. Len papaj. Dámy a páni, prešla asi necelá minúta. A my sme už na... Jak sa to volá? Hrebienok. No a keď vidíme túto krásu, tak hneď sa lepšie chodí. Ľudia, ja som vám tu zabudol natočiť tú chatu, ale je pekná. Hej, si ju môžete vyhľadať na Google. Dám niečo ešte na YouTube z fotiek. A tu pozerajte na tie hory. Čo ti dáva, Míšo? Toto tu my máme na Slovensku, chápeš? Toto tu. Také nádhery. Mega. Let's go! Sme vodopády studeného potoka. Krása. Odporúčam navštíviť. A ideme ďalej. Mišo, dali sme to. Pety nás bolia. V Žuzgere už budeme mať na 100%. Ale Rajnová chata je tu. Máme to. No, práve sme si skontrolovali pety. Zistili sme, že máme Plusgeria kok. Mišo? Je to v piči. A musíme tam dať čo dať nejakú výpoň, aby sme vydržali to aspoň do Terryho hore. A už dole, keď pôjdeme, tak to bude lepšie. No, takže dal som si takto servítku do ponožky. A možno by to malo pomôcť, uvidíme. Mišo si tam pchá celý balík. My to skapeme. My to dosť isto skapeme, fičaka. To sme ešte na Rainerovej. No, takže sme zistili, že tie servítky vôbec nepomáhajú. Že je nám to platné. A rozmýšľame, že či sa nám oplatí ísť hore. Ale ešte môžeme vyskúšať. Uvidíme, jak to bude vyššie. Ja to cítim, že dneska zdoláme Terryho chatu, Mišo. To sme mohli byť my, Mišo. Víš? Tu je Biliková chata. Tam sme natočali. Tu je kopok. Pozrite sa na ten výhľad. Čo to je? No, ľudkovia. Sme tu. Nevádzem. Zámkovského chata. Zámkovského chata je tu. Poďte sa na nej popozerať. Jak vyzerá. Zastúpená pôda. A zase nesral som to, že... Ľudia nevidia kontext, lebo som to zapol neskôr. Ja mám Snickers a ideme ďalej. Z Škultetýho chaty. Či akej? Z Zámkovského chaty. Maťo si ju premenoval. Podľa jeho gustu. To bude moja. To je Štajnerová chata. Takže ideme na to. No, takže tak ďaleko sme od Terryho chaty. Michal ready? Tuto máme nad sebou. Z pravej strany. Toto z ľavej. Môžem ísť prvý, pretože Michal nevládze také ťahnu. Čo ti? Ja už nevládzem. No, aby ste videli, ako sa ide na tú Terryho chatu, hej. Tam sú ľudkovia. Tam idú, doprava. To môže byť ďalších ľudkov. A oni idú tak hore. Tam hore. Tu hore a tam tak, kde je Terryho chata. Ďalšia výzva bude Mount Everest. Mišo zase nevládze, tak sme si išli sadnúť. OK. Tak toto vyzerá. Ja som tiež trošku unavený. Trošku viacej. A tam sme niekde, počkajte sú ľudia. Tam som niekde vám natáčal posledné video. Takže ideme hore.
Držte palce, to zvládneme. Light work. Light work, no comment, no emotion. No reaction. No reaction. Wow. Wow. Zvieratá. Mišo, to sú zvieratá. Wow. Chcete vidieť väčšieho psychopata než je Michal? No. Tam ide. Bez trička. Najväčší čavo. Ešte 30 minút, Michal, musíme to zvládnuť. Miša. Let's go. Po 4 hodinách sme tu. Je tu frajerka. Či Kteria. Ja už neviem rozprávať. Strich. Mišo. Mišo sa stal checkpoint. Masaker. Masaker. Vidíš, Míšo, máme klobásy Tak, klobáska. po náročnej 4-hodinovej túre. Zaslúženie. Pačky budú, jak Tak to ti dáva. No, odchádzame z Stereo chaty a čaká nás tá lepšia časť a to je chôdza dole. Ešte no, nie že sa pustíš dole tým kopcom. Ale dobre, na to, že mám mačky, tak sa mi šmíka taktiež. Ktorý sa ide to lepšie ako hore. Ja s tými žrotmi idem dole, jak na čítavke. To ide samo. Nechce sa mi už chodiť ani v kávke. No ľudkovia, zistil som, že moja práva mačka stihla rozdrbať. Toto púdko, čo tu je, tu nemám. Toto už mi vychádza. Modlite sa za mňa, ale výhľad tu je nádherný. Môžem zakričať do hôr? Áno. Yeah, buddy! Si to počul? Hej. Ešte raz. Ty... A... Ešte raz. Yeah, buddy! A dole, dole iba. Čo to ti... Už sme prišli z výletu. Nezmokli sme a sme tu. Mamička nás pochváli. Už sme smokovci v starom. Už nevádzem. Najradšej by som šiel domov spinkať. Ešte nás čaká jedna scéna a ukončíme to tam. O môj Bože. No, takže zhodnotil by som to tak, že sme výlet perfektne zvládli. Ďakujem za pozrietie videa. Verím, že sa uvidíme pri ďalšom videu, pri ktorom skoro nezomriem. A Michal, máš nejaké posledné slova? Vieš čo, ja by som to ukončil. Asi len týmto. Your dreams are closer Closer. than they appear. Myšlienka dňa. Myšlienka dňa. Čo má party? Tak, normálne Martinovi Môže sa mi tak pariť. sa to normálne parí z ponožky. Je to vidno? Je to kurník vidno.
Normálne sa ti dymia nohy. Aby ste mali predstavu, aká tu je zima, hej. Normálne sa tu varí z ponožky.